Vítam vás u dalšího dílu z Minecraftu, tentokrát to bude video z Minecraftu, to ste asi pochopili, ale dám si tento svět, dám si kreatív. Iný mod neviem proste hrať. Iba kreatív viem iba hrať. A točiť do toho Minecraft viem. Prepačte za reklamu, možno, že to vystrihnem cez nový program, cez ktorý strihám. Možno, že aby som mohol natočiť nejaký videonávod na môj kanál Šišové návody. A to bude práve videonávod, ako strihať videá. Proste nejaký iný videonávod natočím na môj kanál Šišové návody. Lebo na tom som nikdy nič nenatočil. To hádam, chápete. Aha, tu je notebook. A tu je počítač. Tento monitor nefunguje. Pane Bože. Takže len notebook bude mať. Tak. Pane Bože, nejaká nová tapeta. TNT. Sveper. TNT. Joj, Pane Bože. Dúfam, že mi pôjde táto hra. Super, dúfam, že to bude nejaký obrázok. Super. Tak. To je všetko z tohoto videa. Dajte like, odber a sledujte ma aj naďalej. A ahoj.